Zdravím všetkých. Dnes je začiatok decembra, je krásny slnečný deň, tak som sa rozhodla, že sa dnes vyberiem trošku do prírody. Takže môžeme si spolu pozrieť cestou, ako to tu u nás vyzerá. V posledných rokoch u nás pribudlo veľa nových domov. Tie všetky domčeky, ktoré sú tam v prostriedku v údolí, ešte takých 10-15 rokov tam bolo pole. Bolo tam vlastne taká ovocná škôlka. A tu je, sú ďalšie ulice, kde sa stavajú nové domy. Čiže stále ich tu pribúda. Tu dole je taká malá farma, kde chovajú kone. Možno tam vzadu tak vidno, že sa aj pasú. Neviem, či to je vidno na tomto. A pozriem na to, že je krásny slnečný deň. Mala som pocit, že vzadu niečo horí, že je to dym, ale vyzerá to ako hmla. Čiže je to veľmi zaujímavé. Je už v podstate obed, čiže všade je krásne slnečno. A tu hmla ešte stále takto sedí. A práve týmto smerom do tejto hmly idem, pretože som chcela trošku sa prejsť popod les. Tak uvidíme, ako to bude vyzerať ďalej. Okolo tohto kopca, pri ktorom bývame, je tu vybudovaný taký cyklochodník, ktorý využívame aj nielen na bicyklovanie, ale mnohí ľudia to využívajú aj ako prechádzku cez les. Tu sa krásne modrejú trnky. Ale na tráve je možno vidno, že je ešte mráz tu, kde slnko menej. V podstate ešte ani nesvieti. Tak je taká námraza. Čiže miesta, kde slniečko svieti, už sa to roztopilo. Ale toto, čo je v tieni, tak je ešte stále primrznuté. A v pozadí je tá hmla. Takže zišla som teraz tento cyklochodník. Tak cez víkend, sobotu, nedeľu sa tu pohybuje dosť veľa ľudí. Čiže sa využíva tento cyklochodník. A dá sa v podstate po ňom dostať až k akvaparku. Takže ja idem, je to, v podstate nie je to taká rovinka, že pokiaľ ideme na bicykli, tak treba dosť ťahať hore brehom. Ale čo človek nespraví pre svoje zdravie, aj to zážitok, je to v prírode, blízko lesa. Takže za chvíľu zídem z tohto cyklochodníka a idem smerom k lesu. Je tam skutočne ako dosť taká hmla, neviem ani či sa mi tam chce ísť, ale už keď som sa vybrala, tak idem. Uvidíme, ako to tam bude v lese vyzerať. Teraz musím prejsť z také
takú veľkú trávu. Je to miesto vlastne, kde sa pred niekoľkými rokmi ešte sypal odpad. Teraz sa to takto zarastlo. Bola tu taká veľká priekopa. Čiže sa to nekosí. Ale pozerám, že ako som bližšie k lesu, tak sa to pomaly vyjasňuje. Je to taká trasa, po ktorej zvyknem chodiť v lete na huby. Takže rada tu chodím, nie je to ďaleko od domu. Takže pomaly som sa dostala k lesu a so mnou tu prišlo vlastne aj to slniečko. Tá hmla sa pomaly rozptyluje. Vždycky žasnem, aká krása sa dokáže v prírode vytvoriť. Sú to vlastne... Je to drevina trnok, sú tu zase také trošku staršie konáre, nádhera. A tu sa vlastne začína tento chodníček, po ktorom chodievam v lete na huby. A ešte sa nestalo, aj keď sú suché leta, aby som niečo nenašla. No teraz už je december, takže teraz už huby asi očakávať nemôžem. Ale rada sa tu prejdem. Po tejto cestičke zvyknú rásť rídziky. Tých je tu asi najviac. Tak teraz musím prejsť túto jamu. Aj dosť mokro, dúfam, že to zvládnem. Takže predsa aj teraz nejaké húbky rastú. Ale čo nepoznám, to nezbieram. Stojím tu pod týmto stromom a tá námraza, ktorá bola na tomto ihličí, sa topí a padá to dole ako kvapky. Mala som pocit, že prší, alebo že je to taký, ako keby sneh s dažďom. Už som tu dlhšie nebola. Pozerám, že niečo sa tu deje. Nejaká cesta je tu spravená. No vlastne tohto roku som tu v podstate vôbec nebola. Celý rok som nebola na huby a predtým sme chodievali každý rok. Rastie tu krásna paprať.
a nádherný zelený mach. Našla som tu aj rídzik. Je úplne zmrznutý. Pod ním je ešte sneh. Veľmi rada chodievam do lesa. Nadýcham sa čerstvého vzduchu a nabije ma to energiou a takou chuťou do života. A veľmi mám rada aj pohľad na ihličnaté stromčeky. Evokuje to vo mne Vianoce. Vianoce sú síce už blízko, aj keď to podľa počasia nevyzerá. Ale možno, že do Vianoc nám na nejaký sneh ten napadá. Tak ideme ešte trošku vyššie. Toto je miesto, kde zvyknú rásť plávky. Čiže viem, že stále ich tu nájdem. Ísť hore takýmto brehom mi dá celkom zabrať. Asi by som tu mala chodiť častejšie. Tohto roku som si nenašla veľa času na vychádzky do lesa. Takže asi to budem musieť zmeniť. Tu nás prevažne listnaté stromy, čiže tá pôda už je krásne prikrytá listím, ako pod perinou. Po ceste domu ma zaujala takáto krásna sušená tráva, takže si z nej asi zoberiem a využijem to pri nejakých vianočných ozdobách alebo niekde do vázy. Krásne. A ďalšia nádhera, ktorou nás príroda dokáže prekvapiť, je to úplne jemné ako perie. Krásne. Postupne, ako som sa vrátila, sa nám hmla dvihla, čiže je krásne jasno. A mám pocit, že je aj teplejšie, nie je taký mrazík, možno, že som sa len zohriala tým, že som chodila. Tak prajem vám veľa krásnych zážitkov strávených v prírode a všetko dobré.